Dovoľte mi v mene svojom, v mene občianskeho združenia Folklór bez hraníc a našich partnerov poďakovať sa vám za vaše prijatie a možnosť prezentovať vám projekt dobrodružnej vandrovačky Janka Hraška do Východnej po Magnavia. Naše občianske združenie sa pri príležitosti konania folklórneho festivalu Východná rozhodlo prispieť propagácii tradičnej ľudovej kultúry a upriamiť pozornosť širokej verejnosti na možnosť jej prepojenia s históriou v záujme podpory cestovného ruchu na Slovensku. Neoddeliteľnou súčasťou našej vandrovačky bude aktívna prezentácia tradičnej ľudovej kultúry. V rámci nej navštívime 24 obcí a miest, ktoré významným spôsobom prispeli práve k udržaniu a rozvoju ľudovej kultúry, ktorá tvorí dôležitý fundament pre rozvoj cestovného ruchu na Slovensku. Vážený pán prezident Slovenskej republiky, dovoľte nám pri tejto príležitosti odozdať vám symboly historickej kráľovsko-cisárskej poštovej cesty Magnavia, ktorou sa naša vandrovačka bude uberať. Týmito symbolmi sú žulová doska a pukanská keramika s logom Magnavia. Vážená excelencia, nesmierne oceňujeme a vážime si váš osobný záujem o tradičnú ľudovú kultúru nášho národa, ktorú pravidelne prejavujete aj vašimi osobnými návštevami folklórnych festivalov. Dovolujeme si vás preto požiadať o prevzatie vašej záštity nad projektom dobrodružnej vandrovačky Janka Hraška do Východnej po Magnavia. Som veľmi rád, že vás dneska stretávam a že prichádzate s takouto myšlienkou, ktorá stojí za to, aby sme si ju všimli všetci, lebo kultúra, národné umenie, to je ľudová tvorba, to je to, čo nám nikto nemôže zobrať, ale môžeme ho stratiť. Môžeme ho stratiť, ak budeme nevšímaví, ak nebudeme si chcieť spomenúť na našich starých rodičov, prarodičov, ktorí nám toto dedičstvo, túto kultúru zanechali. Preto som veľmi rád, že ste prišli s takouto myšlienkou, s myšlienkou urobiť všetko preto, aby sme si zachovali tieto tradície, spevy, tance, ale aj ľudové výtvarné umenie. A som presvedčený, že ak všetci pridáme k tomu tú našu myšlienku zachovania tohto dedičstva, určite ho dosiahneme. Ale je k tomu potrebné, aby nás porozumeli aj nielen ľudia a tí, ktorí majú radi ľudové umenie, ale aby nás porozumeli aj zástupcovia štátu. Aby štát sám vytvoril všetko preto, aby toto naše dedičstvo ostalo roky s nami aj s našimi budúcimi občanmi, s našimi budúcimi dedičmi tohto kultúrneho bohatstva. Preto som veľmi rád a sľubujem vám, že urobím všetko preto, aby som túto vašu myšlienku podporil. Takže toto si mám teraz zobrať. A je to Magnavia. Cesta cez koľko? 6 štátov alebo 5 štátov. Takže chcem túto vašu myšlienku podporiť aj tým, aby bola viditeľná. Aby bola viditeľná, že je to cesta, ktorou Slovensko si váži, ctí dedičstvo svojich predchodcov. A budem veľmi rád, ak pod dnešným symbolom Slovenska, slovenskou vlajkou, túto cestu budete absolvovať. Mám to aj rozprestieť? Takže vám takto ľudská rozprávková fotová osoba bude s vami na ceste, aj ten vám bude asi pomáhať. Janko Hraško je názov nášho projektu. Áno. No ešte by som vedel vymenovať dvoch, ale je to pekné. Krásne obrázok. Ďakujem pekne. Toto je Igor. Na bicykli teraz nebudem chodiť, ale... Tvorcovia s týmto logom už aj pukanský
hrnčiari, pôjdeme aj do Pukanca a oni nám už vyrobili takéto suveníry, aby turisti mohli si kupovať so znakom Magna Via. Inak veľkí hrnčiari budú. Ďakujem. Prajem, ďakujem, že mám palce na ceste. Dajem, a čo vy pôjdete na aute za nimi? Dali auto. Dali si auto? My sa pôjdeme. Tlieskame všetci. Si nemyslíte, že len vy máte? Takže pán prezident. Koniec. Som si kúpil z Ješa. Nejak tak dať ako do brány, že keď sa vychádza, že ideš teraz na tú cestu. Že sú v tom koridore a že my... A máme tam taký slogan na Kráľovskej ceste, Kráľovské výsledky. Tade to nešlo. Bude aj taká trasa. Je to aj najkrát.